Súboj medzi Kanadou a Fínskom sa v tomto momente začal. Od mikrofónu vám ešte raz príjemné sledovanie želá Andrej Fuchsa. No a je tu so mnou aj Peter Hameli, ktorého vítam taktiež. Ahoj. Pri Fíni, pretože štvrtá lajna s Bjorninenom, Jormakom a Menelainenom je teraz písaná ako prvá. Takže sú tam viaceré zmeny. Teraz Fíni vo veľkej šanci a dávajú gól! Už druhá minúta prináša pre Svizása, ktorý strieľa Jacek Puljujärvi. A to na dorážka, absolútne voľný hráč. Nikto sa im nepozeral. Obrovská chyba kanadskej defenzívy. Áno, tam sleduje. Luftoval túto prihrávku Puljujärvi. Puljujärvi popri Mantinelli a je tu Kaski. Opäť Puljujärvi, pekne to tam pripravil a je tamto hotový Pustinen. Využitá presilová hra, Fíni vedú 2-0. Veľmi dobre odohratá presilovka. V podstate tam boli 2-3 situácie, kedy ak by bola presnejšia prihrávka, tak bola hra pekný gól zo strany Fínska. Krásna prihrávka tam. Ormaka to bolo teda. Ale už Kanada. Bunting pripravený na šprint, ale aj Mangipani. Mangipani teraz získal puk za bránku, obrovská šanca a Cousins znišuje na 1-2. Tak prekonaná fínska obrana v prvej tretine a výborná práca Mangipaniho za bránou. No jednoducho to urobili aj Kanadenia. Mangipani krásne získal za bránkou a pripravil to Kazincovej, pretože Česi hrajú večer proti Veľkej Británii. Oksanenov na strelenie. Kasky to ale podbehol a teraz je tu kanadská lavína. Tak uvidíme, čo z toho bude. Prihrávka pred bránku, výborne sa darí. Tam sa ale Kanadiania radujú. No tak toto bude zaujímavé. Pozrieť na celú akciu. Tavares, Teneu, hľadáme ten puk, ale asi ho Setteri zachytil ešte pred bránkovou čiarou. No, alebo ani nie. After reviewing the play, it is determined that the puck completely crossed the goal line, therefore we are goal. 2-2. To sa podarilo Kanadianom udržať, ale riešiť to nemusíme, pretože Fíni majú puk a opäť ho odpalujú. Tak veľký tlak Kanady, pokračuje. Pokračuje, využívajú, skutočne využívajú tú dlhú striedačku a Ibože teraz spavili Mitad Meky a utrali Fíni gól a 3-2. Jasa Puljujärvi druhýkrát zápase skóroval. Nedáš a dostaješ. Presne tak, ako ja som zostal chvíľku radšej ticho, lebo už som videl, ako sa odrážal ten puk. Ale na druhej strane, ako možno trošičku so šťastím, možno nie. V každom prípade Fíni idú do vedenia. Za bránko bojuje Inala. A takmer získal puk, ale Cousins ho napokon držal. Dopredu môže ísť teraz Perajko a šanca pre Pavera! Gól na 3-3, Kanada vyrovnáva! Tak hra 4 na 4. Draftová jednotka. Klasický, tradičný noizmeter, ale hráči na lade gólovo mlčia v tretej tretine. Hegel prenechal Dubosovi, tu je veľká šanca, Tavares a je to gól! Či už Hegel, alebo Tavares ešte predtým skórovali, Fínsko je prekonané štvrtýkrát. Hegelovi nezištne to spravil kanadský kapitán a Brendan Hegel, traja fínsky hráčik, Puljujärvi vydoloval puk, Kapanen. Treba to vyťahnuť na tú slabú stranu, to sa podarilo Puljujärvimu. Setteri už zamieril na hráčsku lavicu, ale teraz môžu Kanadania definitívne rozhodnúť a podarilo sa to Hercerovi 5-3. Kasky bol sám, išiel sám do bráňacej, to znamená, že sklepol si ťažký puk a išiel na prázdnu bránu a odskočili na dva. Myslím, že nie rozhodujúci, ale o víťazovi v dnešnom zápasu je. Môžu mať Kanadania úsmev na tvári, pretože víťazia nad Fínmi v tomto momente koniec. Napriek tomu teda, že Kanada prehrávala 0-2, tak otočila.